Zdravím vás pri sledovaní nášho ďalšieho videa, kde si povieme niečo o nestarnúcej klasike drevenej podlahe. Čo je podľa teba jeden z najdôležitejších dôvodov, prečo siahnuť po drevenej podlahe? Je to prírodný materiál, ktorý má veľmi dlhú životnosť, taktiež je vhodný pre alergikov. Drevo je prirodzene veľmi hrejivý materiál, takže je vhodný do domácnosti. Taktiež drevo je veľmi trendy a hodí sa ku všetkým materiálom. Aké máme farebné prevedenie a typy povrchov? Všetky podlahy majú nejakú povrchovú úpravu. Buď máme teda olejované alebo lakované podlahy. Máme v ponuke aj masívne parkety. Tu môžeme vidieť názornú ukážku, ktoré nemajú povrchovú úpravu, takže ich ešte musíme obrusiť a naolejovať alebo nalakovať. Ktoré sú podľa teba najpredávanejšie? Najviac žiadané sú trojvrstvové drevené parkety alebo podlahy. Majú nášlapnú vrstvu dubovú. Triedenie býva od najčistejších až po najviac strakaté. Závisí to od toho, do akého priestoru sa bude táto podlaha ukladať a je to o vkuse. Montáž tejto podlahy sa nejako líši od laminátovej alebo je rovnaká? Drevená podlaha sa montuje buď na plávajúco, čiže na podložku, alebo sa celoplošne lepí. My robíme montáž so značkou Sika, s ktorou sme dlhoročne spokojní. Po montáži drevenej podlahy vzniknú dilatačné špáry, čiže treba ich zakryť soklovými lištami. Zákazníci buď zvolia teda v dekore, alebo sú teraz veľmi obľúbené a veľmi trendy biele soklové lišty, ktoré máme v rôznych materiáloch a taktiež aj profilované. Aké sú trendy v posledných rokoch podľa teba? Podľa mňa veľmi obľúbené je rybia kosť alebo aj stromček, ako ho všetci poznáme. Bolo to kedysi veľmi obľúbený vzor ukladania a zase sa to vrátilo do všetkých dizajnerských časopisov. Môžeme ho vidieť aj na rôznych instagramových účtoch. Aká by mala byť údržba tejto podlahy? Na drevené podlahy máme určené špeciálne mopy, taktiež máme prípravky na každodennú starostlivosť, ale aj na občasné preolejovanie alebo prelakovanie drevených podlah, keď potrebujete napríklad podlahu oživiť. Akých výrobcov drevených podlah poznáme? Najväčší výrobca drevených podlah v Európe je firma Barlinek, ktorú všetci dobre poznáme. Potom máme niečo aj vo vyššej triede a to je švédsky výrobca Kers. Ďakujeme za pozornosť. Ak vás zaujali naše videá, nezabudnite kliknúť na náš odber. Ďakujeme.